Dobrý deň, vítajte u nás v cukrárni. Dnes som si pre vás pripravila jeden veľmi jednoduchý recept na takýto ľahký, nadýchaný piškotový sendvič s jahodami. Začneme prípravou piškotového cesta. Bielky začneme šľahať a postupne, keď sa začne tvoriť pena, pridávame cukor. Do nadýchaného hustého snehu pridáme najskôr žltky. A preosiatú múku. Hotové cesto naplníme do cukrárskeho vrecka s ozdobnou špičkou. Z cesta vytvoríme na plech vyslaný papierom na pečenie dve vlnovky. Z rovnakého cesta viete doma upiecť aj klasické domáce piškoty. Takto pripravené korpusy pečieme v rúre vyhriatej na 180 stupňov približne 10 až 15 minút. Upečené korpusy necháme na plechu vychladnúť a môžeme sa pustiť do prípravy omáčky a krému. Bielú čokoládu roztopíme vo vodnom kúpeli. Mascarpone vyšľaháme so smotanou na šľahanie do polotuha. Začneme šľahať na nízkych otáčkach, ktoré postupne zvyšujeme. Do krému pridáme naraz roztopenú bielú čokoládu a prešľaháme. Hotovým krémom naplníme cukrárske vrecko s rovnakou ozdobnou zubkovanou špičkou. Krém odložíme do chladničky a môžeme sa pustiť do prípravy omáčky. Umyté a osušené jahody zbavíme zelenej časti a nakrájame ich na kúsky. Dáme ich do hrnca a spolu s cukrom a citronovou šťavou z nich pripravíme omáčku. Necháme ich zovrieť a povaríme aspoň 5 minút. Omáčku máme uvarenú, necháme ju úplne vychladnúť. Zatiaľ sa môžeme pustiť do skladania dezertu. Vychladnuté korpusy pretočíme a opatrne stiahneme papier na pečenie. Na korpus nanášame striedavo krém a jahody. Prikryjeme druhým plátom cesta
A povrch ozdobíme zvyšným krémom. Koláč pred podávaním ešte ozdobíme kúskami jahôd. Tie sme umýli a osušili, nechávame však aj zelenú časť. Tento chutný jahodový koláč máme hotový. Podávame ho nakrájaný na rezy a poliatý omáčkou. Jahodová omáčka skvele dopĺňa ľahkosť piškoty a našľahaného krému. Prajem vám dobrú chuť. Prihláste sa na odber nášho YouTube kanálu, nájdete tam tento a ďalšie skvelé recepty.